Dnešným hudobným hosťom je človek, ktorý sa ako kométa objavil na nebi slovenskej, svetovej populárnej hudby a myslím si, že už v tomto ročníku jednoznačne zamieša karty v ankete Zlatý Slávik aj v iných ďalších. Dámy a páni, spevák Stanislav Radič. Prosím svojho dvorného dirigenta Jarka Filipa. Zlatistá jeseň otvára náruč, šepká ti nežne, s letom sa rozlúč. Spustli už pláže, aj more smúti, odchádza s letom na farebnej púti. Odišlo leto, more je v diali slnečných lúčov, už sa nám máli. Dozrelo víno, už je tu jeseň, plnia sa čaše, čo zaženú tieseň. Vzdialená, vzdialená je moja láska, vzdialená, už ma nikdy nepoláska, vzdialená, vzdialená ako príval vln. Vzdialená, vzdialená je moja láska, vzdialená, už ma nikdy nepoláska, vzdialená, vzdialená ako pustý čln. Odišlo leto, more je v diali slnečných lúčov, už sa nám máli. Dozrelo víno, už je tu jeseň, plnia sa čaše, čo zaženú tieseň. Vzdialená, vzdialená je moja láska, vzdialená, už ma nikto nepoláska, vzdialená, vzdialená ako príval vln. Vzdialená, vzdialená je moja láska, vzdialená, už ma nikdy nepoláska, vzdialená, vzdialená ako pustý čln. Mr. Stano Radič! Bravo! Bravo, gratulujem. Tak len samozrejme malý rozhovor s síce začínajúcim, ale už evidentne pokročilým spevákom. Prečo si sa rozhodol pre vstup do tohto showbiznisu? No, vy ste si mysleli s Filipom, že keď ma pozvete za hudobného hostia sem, že neprídem. A to ste sa prerátali, vieš? Ja som si povedal, že prečo by som nezničil kolegovi jeden program. Vrátil by som sa k otázke. Prečo si sa rozhodol pre vstup do tohto showbiznisu? No a tým vlastne si podporil môj vstup do showbiznisu, pretože ja som pozeral rôzne tie programy teraz cez sviatky a keď som sa dozvedel z tých televíznych rôznych obrazoviek, kto všetko spieva, tak... Nemenovať, áno? Nebudem, no, nie. Jasne. Tak najskôr mi spadla sánka a potom zábrany. A povedal som si, prečo nie aj ja? Keď už dávno mám v pláne napríklad vydať CD-čko. To by ma práve zaujímalo, aké sú tvoje plány. Ja som posledný Slovák, ktorý ešte nevydal CD-čko. To znamená, čo sa chystá, na čo sa môžeme tešiť? A pritom som bol jeden z prvých, ktorých to napadlo, ktorým to zišlo na rozumieš? Takže ja to mám premyslené úplne geniálne, už aj tú marketingovú stránku veci. Ja by som to CD-čko, keďže to musí byť také konsenzuálne, rozumieš? Aby aké?
konsenzuálne. Konsenzuálne. Aby to všetci kupovali, inak povedané. Jasne. Tak To sa volá konsenzuálne. To je konsenzus, áno. Konečne, viem ako na to. Keď všetci cálujú, to je konsenzus, no. Takže, aby to bolo konsenzuálne, musí to mať dobrý názov, predovšetkým, hej. Tak názov môjho CDčka bude, dávaj pozor, len nech sú, pomlčka, ale skutočne všetci veselí. To je skvelé. A bude obsahovať bude asi obsahovať, nejaký repertoár? Keď už toto som sa naučil, tieto dve. Nie? Zatiaľ si ste ale jednu, ale to nevadí. No, mal pocit, že dve naraz boli. Ale bude ešte druhá. Dámy a páni, Stanislav Radič.